Pozriete piča. Krásna. Herečky, čo vám dám? Pozri, aké sú pekné tie dievčence. Ďakujem. Čo má? Čo chceš? Ten čaj? Ktorý? To sa pýtam teba. Ten zelený, ten... Neviem. No, môže byť. Jeden. Všetko. To máš, pozri, aké krásne baby. Jak z Majky. Dobre, to neviem. Ideš ty ich kolačiť? Ďakujeme, dievčence. Tomáš, keby som pálil plnou dírou, až krev vystříkne len dírou. Čože? Keď ho pálíš plnou silou, až krev vystříkne len dírou. Krásny rým. Divý rev, počne šmrdať ako lev. To je krásny rým. Si ideš ku mne, vypiješ niečo poprvé. Ale Ja to mám rád. No čo? Zažím sa ti vyťahnuť a vystriekať sa bude dobre. ja vravím, že ja radšej babenky. Dá sa to môže stať. Uvidíš, aké je to dobré. Ja som moc nie na takéto hráčky. Mužkovi je lepšie. Není očuť. Není očuť cez tú motorku. Že mužkovi je lepšie, jak žena. Tak som ti povedal, že nemám tam Tak ťa pekne spravím, budeš v 7. nebi. nebolo to tam. Verím, ale... Ďakujem za lajkovú ponuku. Máš chlopatí? Nejako na fotiak som na Ne, ja ne. Je holen, je vajca? No samozrejme, to musí byť. A rydia chlopatá. Ne, všetko je dole. Aj to? No jasné. To nemôže. veľa ľudí. Kde je chlop, tam je chuť. Áno, to vy radšej také chopaté. Ja. Nie, máš fotiak? Si panšmeker potom. Ty kurva veľký. Ja som? Kurva, ale dobrý chalan. Však teda. Keď ťa spravím krásne, že budeš 100 minút do smrti. Jaj, to som vám hovoril, že... To je smiať teraz mozaik. Supičky, kokot. Ale vašu, nejakú svoju. Ja už som starý kokot, čo žerem. A však čo už, ja som starý kokot. Popred si veľké Ale máte. či máte, ja sa pýtam, nie, či ste Koľko starí. máš rokov? Ja už som mal 25. No a čo to je? Bože, keby som mal 25 rokov a tento rozum, Tomáš. Á. Ježišu. To je nič, to ešte len začína žiť. Ja to tak berem. To si Treba to myslím. jebať rad radom, ne? A všetko brať, nie vyberať. Teda? Kokot, piču, kokot, všetko. Dobre sa vyjebať, vystriekať, vyhoniť. Tak kokot nie. Všetko. Kokot nie. Tak to je lepšie, jak piča. Kokot nie najlepšie. Nečúvať sa, to sme v školke robili. A to sme už starí. Áno. Treba si ich vyhoniť. Vedúci, dajte mi ešte jednu kávičku. Vynikajúca je, dám si ešte tu jednu. Piča. A super je však. Ja vás chválim. Však čo by nebola? Čo by nebola? No. Asi to nešlo len jeden. Ale to na tom bicykle sa to... Čo ste chceli? Mafiny vedúci? Čo moja? Mafinky? Nedoniesla pičicová. Vyjebala sa na nás. Ani zajebať, ani mafiny, ani... Bola aká kolegyňa, alebo čo? Kamarátka. Ja Kamarátka. ľudí takú cicinu, jak náš typ. Jak vám ja? Pišicová? Daj húbe, ukáž, čo ho pozriem. Neukážem to. Výstavný kus, ukáž to. Nesmieš Páči sa. To je dobré. To máš moc. To je dobré, ja vám to darujem. Za takú vynikajúcu kávu. Všetko si myslím. Tomáš, ale pekne to spravím. Vypiješ sa, ale hýbaj do piče, čo sa máš. Tak si kamarát. Ja som taký, víte, obmedzený. Nehovor mi kokot. Vypiješ si červený víno, aby kokot dobre stál. Ja tú vodečku. Vodku s čusom, čo mám pripravený. A nehám sa. Kokot vyťahneš, láheš, aby... To asi nedám. Asi vás sklamem. Robíš drahotu. Robíš drahotu, Miláčku. Teraz pozeraj. Som? Až po trojku?
tak to bolo slabé ešte. Iba na zadné a hotovo. Tomáška, kde máš motor? Ale som ju nehal teraz doma, sme tu na aute. Tam už má, takže sme išli na túru, tak na motorku som nešiel, akože sa zastavím vás kúknúť. Kde si bol? Hore? Na Vysokej, tam z druhej strany, z zóne z Podhradia. My sa boli prejsť, tak pekne pohrebení trošku. Dobre bolo. Tomáška, kedy máš čas? Stredu? Čože? Kedy máš čas? Ja väčšinou nemám čas, ja sa tak väčšinou plánujem za 5-12 veci, ktoré mám. My máme tak koncerty, skúšky a všelijaké aktivity pomimo. Rok samozrejme. Minulý, ak ste mali ten Judas Priest tričko, samozrejme ináč by som to nepoznal. Alford, to je pán. Hej. Tomáška, pekne sa spraví. Áno, vážne. Tak ja verím, ale tak... Bude ti dobre. Ja som asi ten správny na to. Centrum. Ja viem, ale ja radšej chcem tie baby.